kľudne to robíš. Kým A ešte nie, môžeš. akože keď uvidíš, skeľa si ho zabíja, ja si to urobím aj sám, vieš. To je pohodička. No a tak keď si časovo obmedzený, že toto, Tak že do pôjdem 7, inokedy. tak tých to nechám, keď. To už aj tak 7 hodín bude. Takže radšej si ich zabíjaj, ty nebudeme riskovať, vieš. No Tebe to však kľudne, že ti pomôže. že počíta, alebo. Čiže do 7 ti treba, hej, to pozriem. Stav. Koľko je hodín Tarkové. 6.47. Čo? 6.47. Mhm. Čiže ešte môžeš tých sniperského, keď tam sú zabiť. ...6.50. Nestíham. Ale vľavo išlo doprava sniperského. Zľava doprava išlo. Na našej strane bol. Neviem, to už nestíham, to už bude. 6.51, stíhaš. 6.52 je. Je tam, vľavo. Sadol si za toto. Vrecia. Sa nepostaví teraz. Tam je to čo? Jeden dead. 55. Teraz. Nechceš? Nechce Sniperského nejaký? nič, ale aspoň tých, čo tu budú dnu asi. 56. No. Ja poviem pore doprava. ...58. Ešte máš minúta a pol. To je žiadny tu nie. OK. Tak si zabíjaj ty. OK, 7 môže. Aj na strche určite dajaký. No to tam ľahol to, keď ma zbadal. Ja budem železo. Jeden minus. Druhý minus.